Sociálne siete sú instantný dopamín a poďme si ukázať prečo. Sociálne siete spôsobujú vylučovanie dopamínu, pretože ich používanie aktivuje systém odmeňovania v mozgu. Predstavte si, že vy získate like, zdieľanie alebo komentár, tak mozog zaplaví dopamín, čo pôsobí ako návyková látka. Algoritmy sociálnych sietí sa učia, aký obsah sa vám páči a ponúkajú vám ho častejšie a to spúšťa vylučovanie dopamínu a vytvára sa príjemný uvoľňujúci pocit. Užívatelia majú pocit pri sledovaní sociálnych sietí, že odpočívajú, relaxujú, ale vylučovaný dopamín posilňuje potrebu zažiť to znova, čo vedie k závislosti. Tento kolobeh motivácie odmeny vytvára dopamínovú slučku, kde používatelia túžia po lajkoch a sledovaní príjemného obsahu. No a sociálne siete sú navrhnuté tak, aby neustále ponúkali atraktívny obsah, ktorý predĺžuje čas strávený za obrazovkou smartfónu, lebo vtedy viete skonzumovať aj tú reklamu. Každý like, komentár alebo zdieľanie pôsobí na mozog ako odmena, ktorá spôsobuje pocit šťastia. Ak sa vám nepodarilo prečítať si článok v HN magazíne, nevadí, v uzavretej zóne máte k nemu prístup a zároveň chcem vás povzbudiť, aby ste vždy boli na strane toho, kto sociálne siete zneužíva na svoj odkaz, na šírenie svojho predajného alebo nejakého zmysluplného životného odkazu a nenechali sa sociálnou sieťou zneužívať.